Tak toto sme tu ešte nezažili. Takýto oddych si môžete dopriať každý deň a viete, čo je na tom najlepšie? Ste tu úplne sami. Žiadneho suseda nemáte, len jedného, a to mesto Košice. Sme v Košickej Polianke, konkrétne na pozemku o výmere 1200 m2, ale ak chcete sa dozvedieť viac, sledujte ma ďalej. Ste pripravení vlastniť takýto pozemok? Tak mi zavolajte a dohodnite si so mnou obhliadku. Teším sa na vás. Ahojte.